tak opäť máme pripravenú jednu nádobu s vodou, druhú nádobu s vodou, balón, teplomer. Teplota vody v odmernom valci je 74 stupňov Celzia. Teplota vody pripravenej vedľa je ďaleko nižšia, čiže máme chladnú vodu mimo odmerného valca. Je teplota 23 stupňov Celzia. Balón, v ktorom je aj voda a je zaviazaný, vložíme do teplej vody a po chvíľke sa jeho správanie v kvapaline ustáli tak, že pláva na hladine pomerne teplej vody, vyše 70 stupňov Celzia. Do odmerného valca prilejeme studenú vodu. No a vidíme, že po priliatí studenej vody balón klesol ku dnu odmerného valca. Opäť sa nejakým spôsobom zmenili pomery silové v kvapaline. Prečo? No a to budete vedieť.